ktorý pracuje o firme Quantlane a oni vytvorili taký zaujímavý serializačný a deserializačný nástroj. Bude tam rozprávať niečo aj o nejakých abstraktných syntaktických stromoch, hej, a podobných veciach, takže dúfam, že vás to zaujme. A teraz mu odozdávam slovo. Ahoj. Dúfam, že ste si užili včerajšiu party, tak ako ja aspoň. A je mi ľúto, ale budem hovoriť troška pomalšie. Ďaká tomu. Tak. Na úvaz sa spýtam, koľko z vás pozná Pickle? A koľkatím z vás sa náhodou poškodili dáta, keď ste ho používali? Docela málo. Nečakané. Uvediem ešte našu firmu, Quantlane. Sme technologická firma sídliaca v Prahe. Primárnym našim záujmom je obchodovanie na burze, kde vyvíjame náš vlastný nástroj na toto. Je písaný v Python 3 a využíva k tomu AsyncIO. V rámci svojej prezentácie uvediem Pickle, nejaké jeho výhody, nevýhody, príklady. Budem pokračovať Charonom, ktorý je náš interný serializačný nástroj, ktorý sme si pre toto vyvinuli a nedávno sme ho open sourceovali. Taktiež ho uvediem nejakú myšlienku, výhody, nevýhody, použitie. A budem pokračovať reálnym nasadením, ako sme ho použili, aké problémy pri tom vznikli, ako sme ich riešili. Keď sa povie Pickle, nejako prvé napadne toto. Pickle Rick. Avšak o tomto táto prezentácia nie je a vrátil by som sa teda k Picklu v štandardnej knižnici Pythonu. Ako som spomenul, je to serializačný nástroj, čiže pomocou neho môžete zobrať objekt, nejak ho uložiť do súboru, do nejakej služby, potom to z tej služby načítať a máte naspäť pôvodný objekt. Ako som spomenul, je v štandardnej knižnici, takže nepotrebujete žiadny nástroj tretích strán na to, aby ste ho mohli používať. Je to rýchly spôsob uloženia dát. Stačí importovať Pickle a máte tam dve funkcie hneď k dispozícii, dumps, loads, pomocou ktorých môžete daný objekt serializovať a deserializovať. Je to binárny formát, čo nám dáva akú takú predstavu o tom, že by mohol byť minimalistický a tým pádom neobsahovať žiadne metadata naviac, ktoré nie sú podstatné pre to, aby sa dal načítať a mal minimálnu veľkosť. Ako som povedal, stačí ho naimportovať, použiť dve metódy a máme vyhrané. V rámci svojej prednášky uvediem nejaké príklady. V týchto príkladoch budem používať práve tieto triedy. Jedná sa o jednoduché dátové triedy, ktoré využívajú ATTRS, pokiaľ poznáte, a obsahujú len nejaké čísla, stringy, floaty, decimály, prípadne nejaké iné objekty. Ja to odpálim. Na tomto slajde vidíme nejaký základný príklad použitia. Stačí nám vytvoriť objekt, v našom prípade Simple Data Class, potom zobrať Pickle, použiť dumps na uloženie a loads na načítanie. A čo nám vznikne z toho, je v podstate pôvodný objekt. Pokiaľ porovnávame pôvodný objekt s novým, s tým, ktorý sme deserializovali, zistíme, že sú rovnaké, prípadne ekvivalentné. Nevýhody Pickle. Asi hlavnou nevýhodou Pickle je práve spustenie nebezpečného kódu. Preto by ste nikdy nemali, pokiaľ stiahnete Pickle z internetu, prípadne mohol s ním niekto manipulovať, nemali by ste ho načítavať. Môže sa stať, že do neho pridal niečo, čo by mohlo náhodou spustiť nejaký nechcený kód, prípadne hacknúť váš počítač, systém, čokoľvek. Ďalšou nevýhodou je chýbajúca podpora migrácií, respektíve zmien v kóde. Tieto migrácie si môžeme predstaviť ako zmenu názvu. Napríklad sme mali predtým triedy, ktoré boli camel casey, zmenili sme názov na snake case, alebo sme ich premenovali nejaké hodnoty, ktoré majú iný význam už momentálne, alebo sme pridali nové, odobrali staré. Pickle práve toto chýba, respektíve nie úplne chýba, ale nemá to riešené úplne šťastným spôsobom. Môžete použiť metódu, dunder metódu set state,
kde podľa nejakej verzie, ktorú tomu zadáte, môžete učiť, ako sa má daný objekt deserializovať. Problém je v tom, že je to viazané na tú triedu, takže vám do toho vstupuje viac faktorov, je tam napríklad MRO. A potom je to jedna metóda, v ktorej budete mať veľmi veľa ifov, ktoré vám to rozdeľujú podľa verzií, akým spôsobom sa to má načítať. Poslednou nevýhodou, ktorú asi uvediem, je, že je ťažko opraviteľný pri poškodení. Príkladom je, že si uložíte súbor a náhodou ho zle flašnete, alebo sa niečo stane pri vypínaní a uzatváraní file handlerov a zle sa uloží. V takom prípade môžete ten súbor zobrať a zahodiť, alebo sa ho snaží manuálne opraviť. Problém je v tom, že je binárny a teda každý byte má iný význam. Máme tam nejaké markery, ktoré nám určujú, že hodnoty za tým sú inty, floaty, čokoľvek. A pokiaľ sa v nich zmení nejaká hodnota, musíte to nájsť a opraviť. Zoberme si, že aplikácia, ktorá by generovala aj 3-megový pikosúbor, čo je relatívne malé, bude ten pikosúbor bude obsahovať veľmi veľa objektov a hľadať v tom nejakú chybu, je ako hľadať ihlu v kope sena. Uvediem príklad na migrácie. Zoberme si, že máme nejaký IRC chat a chceme tam užívateľov identifikovať podľa mena. Tak si vytvoríme základnú triedu user, ktorá bude mať meno. Vytvoríme si užívateľa, Geizu, prihlásil sa. A potrebujeme s aplikáciou niečo robiť, presťahovať ju inám, čokoľvek. Tak si uložíme stav, vypneme, zapneme znovu aplikáciu niekde inde, alebo nech sa stane čokoľvek. Načítame stav. Vidíme, že užívateľ je opäť Geiza, ten objekt vypadá úplne rovnako. Po čase sa rozhodneme, že pridáme heslo, pretože máme naraz na tom čete veľa ľudí a niektorí hackeri sa snažia prihlásiť pod inými a vystupovať ako oni. Tak upravíme si našu dátovú triedu, pridáme tam heslo. Jednoduché. Spustíme aplikáciu a skúsime znova načítať pôvodný stav. Bez problémov. Vypíšeme si. Tu si môžeme všimnúť, že už máme užívateľa. Má meno Geiza a heslo je nastavené na nothing. Čo je to nothing? Pozrime sa. No. Vidíme, že naraz heslo nie je nastavené a nie je určené ako atribút. Čiže pokiaľ by sme toto dostali do produkcie, tak sa nám môže stať, že rozbijeme našu aplikáciu alebo sa nebude správať podľa našich očakávaní. A tomuto sa chceme práve vyhnúť. A uvediem samozrejme, čo sa stane s novým užívateľom. Majme užívateľa Harry, nastavíme mu nejaké heslo, funguje bez problémov. To by bolo asi všetko k piklu. Teraz by som vám porozprával o našej knižnici Charon. Jedná sa opäť o serializačnú knižnicu, ktorú sme nahradili práve Pickle. A jej myšlienka je jednoduchá. Samotná knižnica len volá metódy, ktoré užívateľ definuje. Tieto metódy definujú, ako sa má daný objekt rozložiť a znova zložiť. V podstate je na užívateľovi, aby si napísal, ako sa daný objekt, čo minimálne daný objekt potrebuje na to, aby sme ho mohli znova vytvoriť a čo potrebujeme uložiť do stavu, čo je nevyhnutné pre jeho obnovenie. Je to open source, môžete si ho nainštalovať pomocou pip install ql charon. Je písaný v Python 3, testovaný je pred Python 3.5 a vyššie, pretože dôvody. Python 2.7 už nie je to, k čomu by sme sa chceli vrácať. Môžete ho nájsť na našom firemnom GitHub účte na tejto adrese. Taktiež pod našim firemným GitLab účtom nájdete túto prezentáciu. Bude vystavená v samostatnom repozitári, ktorý bude mať názov PyConSK, respektíve bude obsahovať tento názov. Takže funkcionality, ktoré Charon práve ponúka. Je to kodovanie objektov do jednoduchých štruktúr a späť, ako som spomenul. Je to štandardný serializačný nástroj. Ako som spomenul, základnou myšlienkou je to, aby užívateľ sám si definoval, ako sa to serializuje a deserializuje. Ďalšou výhodou je verzovanie, čiže to, čo Charon vytvorí pri serializácii, má nejaké metadáta o verzii. A keď sa to načítava, tieto dáta, tak Charon sa pozrie na to, ako je to uložené, zistí, aká je verzia. A
práve zavolá deserializačnú funkciu, ktorá je spiatá práve s touto verziou. Čo nám práve týmto spôsobom sme umožnili migrácie. A taktiež obsahuje nejaké testovacie nástroje, ktorými podporujeme testovanie napríklad serializačný pipeline, čo znamená, že máme na začiatku objekt, ten serializujeme, deserializujeme a čo nám vyjde z tohoto porovnávame s pôvodným objektom. Pokiaľ je to rovnaké, test prejde. Pokiaľ nie, zlyhá a tým pádom máme informáciu o tom, že sa niečo v kóde zmenilo a nemáme správne napísané serializačné a deserializačné funkcie. Ďalším príkladom je napríklad, ako kolega spomínal, AST, kde testujeme verzie kodekov štýlom, že máme objekt, vytvoríme si z neho AST, niekde si zahešujeme ho, uložíme si tento hash niekde, specificky je uložený práve s týmito funkciami, čo to serializujú a deserializujú, a v tomto teste porovnávame aktuálnu hodnotu tohto AST, respektíve jeho hashe, s tým, čo je uložené k danej serializačnej funkcii. Príkladom použitia bude v podstate príklad, čo som mal pri tom IRC čete a pikli. Opäť máme užívateľa s nejakým menom. Vytvoríme si registry kodekov, čo si môžeme predstaviť ako nejaký zoznam kodekov. V podstate to slúžilo ako nejaká obalovacia metóda, teda trieda, ktorá obsahuje nejaké kodeky a podľa nejakej internej logiky tieto kodeky volá a serializuje, prípadne deserializuje objekty. Definujeme si samotné serializačné funkcie. Máme tu dump user v1, kde zoberie v podstate usera a vyťahne z neho meno. Vracia nám to string. Pokiaľ by ste nevideli, táto syntax sú typové anotácie v Python 3. Doporučujem, je to veľmi dobré a sprehľadňuje to kód. A potom pri načítávaní dostaneme práve tieto isté dáta, ktoré sme poslali ďalej a vytvoríme z nich pôvodného užívateľa. Nakoniec ešte potrebujeme mať vytvorený kodek registry. Nakoniec potrebujeme ešte vytvoriť samostatný kodek, čiže zase ďalšia obalovacia trieda, ktorá nám umožňuje spájať registry. Máme to takto rozdelené z toho dôvodu, aby sme mohli mať viacero registrov a týmto oddeliť určité funkcionality. Môžeme mať napríklad registry pre štandardnú knižnicu, potom registry pre nejaké interné typy a týmto v podstate môžeme zdieľať jednotlivé registry medzi rôznymi aplikáciami. Ja to tu odpalím. Opäť vytvoríme si užívateľa Gazu, zakodujme ho. Pre ukážku, ako vyzerá zakodovaný formát, máme tam nejaké metadáta a potom parametre, ktoré sme použili. Obnovme to, porovnáme to s pôvodným, máme ich rovnaké a ešte si ich vypíšme. Máme tam Gazu a tiež Gazu. Opäť po čase pridáme heslo, potrebujeme užívateľa nejak autentifikovať a tým pádom sa nám upravia aj serializačné a deserializačné funkcie. Opäť upravíme dumper, respektíve tú serializačnú funkciu, tak, aby ukladala jak meno, tak heslo. Vraciame to pomocou diktu, kde jednotlivé kľúče zodpovedajú hodnotám v danom objekte. Toto už je na užívateľovi, ako si to implementuje, ale je celku fajn dodržovať takú dokumentáciu, aby človek, keď potom načítava tie dáta, pozrie sa na ne, aby vedel, čo to asi tak je. Definujeme migráciu pre načítavanie z verzie 1, kde vezmeme dáta, vieme, že vo verzii 1 sa ukladalo akurát meno, tak vytvoríme užívateľa s menom a heslo mu nastavíme na nejakú východzujú hodnotu, v našom prípade NaN, aby sme náhodou mohli určiť, že užívateľ si ešte nezmenil heslo, prípadne ho nenastavil. A ešte definujeme loader, respektíve tú deserializačnú funkciu pre verziu 2, kde ako náhle máme mapovanie podľa kľúčov v tom dikte na rovnaké parametre, ako má ten objekt, tak nám to stačí len rozbaliť tento dikt. A opäť samozrejme vytvoríme kodek. V tomto príklade máme starého užívateľa Gazu, ktorý bol uložený vo verzii 1. Deserializujeme ho a pozrieme sa. Vidíme, objekt sa vytvoril, je vo verzii 2 a heslo má nastavené na NaN. Porovnáme ho s pôvodným,
A je jasné, že to nemôže byť pravda, pretože pôvodný bol vo verzii 1, nový je vo verzii 2. Rozdiel je tam, že jeden má heslo, druhý nie. Aby som vám to nekecal, tak vám ukážem ešte porovnanie, výkonnostné porovnanie s Piklom. Robil som testy na listoch špecificky a ešte na vnorených objektoch. Vždy sa jednalo, že som postupoval od jedného objektu až po N, prípadne od hĺbky 1 až po N hĺbku. A vždy sa jednalo o 10 000 testov, z ktorých beriem čas a robím z neho priemer. Na tomto grafe vidíme, že Pickle zvláda serializovať 15 objektov za 50 mikrosekúnd. Na druhú stranu Charon to zvláda za 450, čo je 9-krát viac. Toto nie je priamo to chovanie, čo by sme chceli, nakoľko nám to spomalí načítavanie aplikácie, ale dokážeme to zlepšiť. Na tomto grafe sme to zrýchlili dvojnásobne. Pickle načítava stále za 50 mikrosekúnd, Charon to načítava za 225, čo je 4,5-krát viac. A urobili sme to tým, že sme použili Cython. Cytonizovali sme v podstate celé registry a kodeky, celú knižnicu a vytvorili sme s tým z toho natívnu knižnicu. Kto z vás vie, čo je Cython? Docela dosť. Tak pre tých, čo nevedia, jedná sa o nástroj, knižnicu, pomocou ktorej môžeme zobrať nejaký kód podobný Pythonu, preložiť ho do C-čka a skompilovať. Týmto dostaneme natívnu knižnicu, ktorá je niekoľkonásobne rýchlejšia. V našom prípade sme to zrýchlili dvakrát. Pre tých, ktorí majú záujem, dneska má Miro Hrončok prednášku, respektíve workshop, pardon, o jednej práve na téma Cython. A určite bude preberať, ako sa to robí, ako sa používa. Zvem vás tam. Dokázali sme to zrýchliť ešte viac. Cytonizovali sme samotné serializačné a deserializačné funkcie. Získali sme s tým síce 25 mikrosekúnd, ale keď máme radovo objektov tisíce, milióny, 25 mikrosekúnd sa prejaví. Ako som spomenul, Charon má funkcionality, ako sú testy. Máme tu napríklad testy serializačnej pipeline, kde máme nejaké generické testy, ktoré stačí naimportovať, dať tomu nejaké tie objekty, ako vyzerajú, nejaké inštancie. On pri naimportovaní týchto testov ich použije, skúša. Asi som to nespomenul, ale testy sú písané práve pre PyTest. Kto ho nepozná, doporučujem. Umožňuje docela dosť vecí. Ďalej tu máme testy verzií kodekov, čo sú práve tie AST hashe. Ja som spomenul, že každý objekt, respektíve serializačná a deserializačná funkcia, má sa jej priradiť nejaký hash objektu, pre ktorý bola písaná, porovnáva sa to s aktuálnym hashom. Používame v tomto prípade SHA1 a v rámci Charona je na to nejaký skript. Respektíve je tam skript, ktorý sa volá Charona istý hash, nájde to v dokumentácii, pomocou ktorého môžete vygenerovať práve tento hash. A potom tam máme taký metatest, ktorý testuje existenciu testov tým, že si vyhľadá všetky testy a testuje, či pre každú definovanú serializačnú funkciu, respektíve pre serializovaný objekt, existuje test na serializáciu a deserializáciu, prípadne či existuje tento generický test serializačnej pipeline. A dostávame sa práve k reálnemu nasadeniu, ale predtým vás musím uviesť do toho, ako vyzerá práve naša aplikácia. Je to aplikácia na obchodovanie na burze. Rádovo dnes cez túto aplikáciu prejdú gigabajty dát. A to asi je tak nejak k tej aplikácii to základ. Dáto ukladáme do Redisu. Pokiaľ kto nevie, Redis je key value storage, kde value môže byť nejaký skalár, prípadne list, dict a sú tam ešte dokonca aj ďalšie objekty, z-sety, čo sú niečo ako order-sety v Pythone. Tieto. Vďaka tomuto ich mapujeme priamo do Pythonu. Máme mapovanie jednak jednej medzi
niektorými redisovskými typmi, ktoré majú ekvivalent v Pythone. Práve toto využívame na sledovanie stavu objektov a udržiavanie histórie. V rámci aplikácie sledujeme objekty, ktoré popisujú naše príkazy na burzu. Tieto objekty majú nejaké hodnoty, ako je cena, kvantita, kedy to bolo vytvorené, aký to má stav a prípadne ešte história. Tých hodnot je tam viac, ale nás primárne asi zaujíma tá história, ktorá má radovo desiatky hodnot. Sú to, v histórii sú zase ďalšie nejaké hodnoty, respektíve sú tam objekty, ktoré popisujú jednotlivé zmeny v stave. Tým pádom máme detailný prehľad o tom, čo sa s tým príkazom stalo od tej doby, ako prišiel na burzu. A dokiaľ náhodou ho nám nezrušili, alebo sa s ním niečo nestalo. Toto práve musím ukladať kvôli už nejakým regulatorným dôvodom a kvôli tomu, že keď reštartujeme aplikáciu alebo nám padne, tak potrebujeme mať tieto dáta uložené. Ako som spomenul, sú tam nejaké vnorené objekty, práve história je ako zoznam. Táto história má rádovo desiatky objektov. Celkovo objektov ako týchto príkazov máme stovky tisíc. A dokonca máme viacero inštancií tejto aplikácie, kde rádovo cez všetky inštancie máme milióny objektov denne. Čiže toto nám musí zvládať Redis a samotná serializácia. Nemôžeme si dovoliť, aby bola pomalá. Migrácia. Tu sme robili v troch fázach. Prvou fázou bolo, že aplikácia bola schopná načítavať data jak v Pico, tak v Charone. Druhou fázou bolo, načítavala data v Charone a v Picli, ale ukladala ich čisto v Charone. Zabudol som, že počas prvej fázy ukladali dáta práve len v Pico. Prvá fáza bola len taká startupová, nakoľko sme potrebovali dostať do tej aplikácie povedomie, že dáta môžu byť aj v nejakom inom formáte. Obidve fázy trvali približne týždeň, dva, než sme synchronizovali všetky inštancie na rovnakú fázu. Tretiou fázou je načítavanie čisto v Charonovi a ukladanie čisto v Charonovi. V tretej fázi sa blížime práve teraz. Není to tým, že dáta, ktoré máme v databázi uložené, respektíve v Redise, by boli ešte stále v Pico, ale tým, že overhead, ktorý nám pridáva to, že vieme načítať dáta jak v Pico, tak v Charonovi, nie je natoľko veľký, aby nás akokoľvek obmedzoval. Samozrejme, každá táto fáza mala na konci bariéru, ktorá slúžila na to, aby všetky inštancie boli v tejto fázi dokončené a mohli sme ísť na ďalšiu fázu. Ako to už býva, tak pri nasadzovaní nových vecí vznikajú problémy. V našom prípade to bolo pomalé načítavanie, čo sa neprejavilo práve na testovacom prostredí z dôvodu toho, že sme tam nemali také množstvo dát. Po nasadení do produkcie sme naraz zistili, že aplikácia, ktorá sa pôvodne načítavala 30 sekúnd, sa naraz načítava 2 až 5 minút. Záleží na počte týchto dát. Tak sme sa rozhodli, že budeme hľadať, kde sú úzké hrdlá. Úzkými hrdlami sme mysleli kodeky, ktoré išli pomaly, respektíve serializácia, prípadne deserializácia trvala dlho. Toto sme riešili pomocou cprofilu. Týmto sme prišli na to, koľkokrát sa daná funkcia volá, ako dlho jej trvá vyhodnotenie. Mali sme z toho aký taký prehľad, kde by sa mohla nachádzať chyba. Potom sme hľadali veľké objekty. Jednalo sa o tieto príkazy na burzu, ktoré mali radovo viac než týchto 10 zmien. Prípadne tých objektov tam bolo veľmi veľa. Nasledovala optimalizácia kodekov, kde sme kodeky upravovali tak, aby nepoužívali init metódu. Pokiaľ poznáte metódu new, dunder metódu new, tak viete, že objekt sa vytvára že inicializácia v Pythone znamená, že najprv sa zavolá nad objektom new, tým sa vytvorí jeho inštancia a potom sa na tejto inštancii zavolá až init. Táto metóda je troška magická, je to dunder metóda a doporučujem ju používať veľmi opatrne, nakoľko sa vyhýba priamo volaniu initu, ten musíte zavolať sami. V našom prípade sme ju použili z toho dôvodu, pretože v inite máme ešte nejaké validácie, prípadne volanie ďalších metód, ktoré sme nechceli volať. Nakoľko pri serializácii
berieme to, že data, ktoré sme uložili, sú v poriadku a nič sa im nestalo. Následne sme stále mali pomalú serializáciu a deserializáciu. Tak sme sajtonizovali Charon. Mohli ste to vidieť tam na grafoch. Taktiež to bolo pomalé. Sajtonizovali sme taktiež kodeky. Stále to bolo pomalé. Hľadali sme ďalšie možnosti. Nakoniec sme zistili, že v rámci našej aplikácie načítavame veľký objem dát, ktoré vôbec nevyužívame neskôr. Respektíve sú využívané, ale veľmi zriedkavo. Tak sme sa rozhodli, že použijeme lazy loading. Čo znamená, že data sa ako keby načítajú, je vytvorená ich referencia, ale priamo neexistujú. Ako náhle sa človek na ne dotáže, tak sa načítajú priamo z databázy a pošlú sa ďalej. Tým pádom máme načítavanie len v prípade, keď to potrebujeme a dokážeme tým lepšie riadiť to, ako s tým pracujeme. Je to vhodné aj v prípade, že tie dáta nenačítavame, ale často ich prepisujeme, ale potrebujeme ich mať ako tako uložené. Po pár mesiacoch môžem povedať, že sme bez piklu. Nemáme nejaké výrazné spomalenie. Testy nás chránia pred zmenami štruktúry dát. Sú to práve tieto verzovacie testy. Už sa nám to párkrát vyplatilo, že sme mali zmenu v štruktúre. Niekto pridal nejakú ďalšiu hodnotu, ale neupravil práve serializačné a deserializačné funkcie. V tomto prípade neprešli testy a daný človek bol nútený upraviť samotnú serializačnú funkciu a updatenúť práve tento hash. A refaktoring. V najbližších mesiacoch nás čaká refaktoring s tým, že budeme meniť dátové typy a práve v tomto nám migrácie pomôžu, nakoľko Charon ich zvláda relatívne elegantne, by som povedal. Charon mal celkový úspech v tejto aplikácii, tak sme sa rozhodli, že ho využijeme aj v ďalších. Zistili sme, že v ďalších aplikáciách využívame tie isté datové typy v jadre. Rozhodli sme sa teda z pôvodnej aplikácie, kde sme ho implementovali, použili ako poprvé, že sme zobrali tieto typy, ktoré boli generické a používali sme ich aj v tej druhej, prípadne v ďalších. A extrahovali sme ich do štandardnej knižnice, ktorá sa nachádza práve aj v tomto, práve aj open sourceovanom balíku QL Charon. Táto knižnica obsahuje napríklad serializáciu pre decimal, serializáciu pre datetime objekty, datetime, time delta, všetky. Tieto sú relatívne rýchle, pretože nevyužívajú reprezentáciu pomocou stringov, ale reprezentáciu pomocou dvoch tuplov. Pomocou jedného tuplu, kde máme čas v mikrosekundách. Kde máme čas v mikrosekundách, nakoľko datetime neumožňuje nanosekundy. A ako druhá hodnota je offset, časový podľa zóny. Ďalej tu máme set a frozen set, ktoré sú také doplnkové. A nachádzajú sa tam, myslím, že ešte aj ďalšie. Toto boli najzaujímavejšie. Prečo sme sa práve rozhodli riešiť náš problém s pikmom práve takto? Je to relatívne jednoduché. Samotný Charon má do 300 riadkov. Dá sa to načítať behom 2 hodín, by som povedal. Máme jednoznačný predpis, ako sa objekty ukladajú a ako ich načítavame. Čo podľa Golden Rule of Python Zen, explicit is better than implicit, nám vyhovuje asi najviac. Dúfam, že sa vám moja prezentácia páčila. Ďakujem. Ďakujeme. Pekný bagu. V skratke stíhame zo pár otázok. Takže prečo je číslo verzie duplikované v názve funkcie a dekorátoroch? Tam si mal nejaký kus kódu, ktorý sa na to odkazoval. Áno. Je to čisto z dôvodov, aby to bolo prehľadné. My používame na náš kód pylint a ten má problém, ako náhle máme názov jednej funkcie dvakrát ten istý, pretože je tam prepísanie v rámci Pythonu, tak aby sa nesťažoval. Pohode, ďakujeme. Vie Charon rozoznávať jednotlivé verzie automaticky? Ako pri načítavaní? Áno.
a pri ukladaní robí to, že zoberie najvyššiu verziu, ktorá je dostupná. Ďakujeme. Ak správne chápem, tak pri novej verzii treba prepisovať všetky migrácie. Nebolo by lepšie robiť migrácie medzi jednotlivými verziami diktov? Áno, mohol by tam byť nejaký migračný skript, ale príde nám asi efektívnejšie vziať ten objekt, znova ho vytvoriť a tento objekt uložiť na novo, novej verzii. Ďakujeme. Nešlo použiť atribút v inite a vyhnúť sa validáciám na miesto použitia underscore underscore new? V našom prípade nie. Práve my máme v inite nejaké kešovanie, ktoré vezme tieto dáta, nejak ich spracuje a uloží ďalej. Práve sme sa chceli vyhnúť initu bez toho, aby sme nejak viac zasahovali do pôvodnej codebase. Ďakujem. A posledná otázka. Nie je pre burzovú aplikáciu vhodnejšie použiť klasickú databázu na miesto serializácie objektov? Je myslené tou klasickou databázou. Pokiaľ si zoberieme nejakú relačnú databázu, tak museli by sme nemať nejaké tabulky, spravovať to. Miesto tohoto máme jednotný predpis v rámci našeho kódu a používame Redis len ako nejaké uložište pre dajme tomu náhodné dáta, ktoré vieme, v akom sú formáte, ako vyzerajú,